trošku se bojím, jsme na Slovensku, není v tom alkohol, že ne? Ne. Na Slovensku se nepije alkohol, já vím. Zázvorový likér. To není domácí výroba, to se tady prodává a je to výborný. Jo. Veľmi zdravé. Na zdraví. Ahoj. Na zdraví. Ahoj. Aj teraz proste ryba berie tak hodinu, dve denne určité, tak akože čo najviac berie. Neberie ako v lete celý den. Takže treba to urobiť takým štýlom, aby keď vychytíme tú správnu hodinu, aby sme tých rýb čo najviac vyťahli z tej vody. Třeba tlak, říká se, že když jde tlak dolů, že to je pro tu rybu dobré. Ja si myslím, že keď ide tlak hore, tak Já se dívám, všude máš namotané silony. Setkal jsem se s názory a s rybáři, kteří říkají, ne, my na feeder používáme splétané šňůry. Když se jim ptám proč, tak říkají, no proto, abychom lépe identifikovali ten záběr. Ale já používám třeba silony, které nejsou natolik průtažné, takže ten záběr vidím i tak. Vidíš ty nějaké výhody v používání splétaných šňůr na feeder? Ako hovoríš, ja mám tie všetky silony také, čo majú strašne maličkú príťažnosť. Áno. To znamená, čo mám Climax Method Feeder, dajme tomu. To je silon, ktorý používam všade. Je to silon, ktorý má minimálnu rozťažnosť, veľkú pevnosť v úzle a jednoducho hlavne, že sa nekrúti pri častých, lebo keď veľa vyťahuješ ryb, tak každý ten lacnejší silon sa začne stáčať. Poznáme to proste, obhadzuje sa to cez očko. Tak vlastne tento Climax Method Feeder je na to predurčený, čo ja ich mám teda vo všetkých navíjakoch. Čo sa jedná o šnúru, tak vždy, keď chcem chytať na šnúru, tak mám náhradné cievky na navíjakoch. Proste keď chytá so šnúrou, tam teda fakt musí mať človek furt na mysli, že proste sa to nerozťahuje vôbec. Vieš? Jasne. Nemusím to vysvetľovať. Proste to záber takej rybky je, keď máš na silone záber 5-kilového kapra. Proste treba to, vždy s tým treba rátať, preto treba mať navíjaky s veľmi dobrou brzdou. Proste, aby si mohol aj pri tom krátkom ohybe, ak ti to zoberie, aby ten prúd stihol sa ohnúť, aby ti to tá ryba neutrhla skorej, ak budeš mať s ňou kontakt. Víš, na co mám chuť? Mám chuť si to vyzkoušet. Můžu si s tím nahodit? Jasné. Zlatá rybka na záver. Jaro, já jsem velmi rád, že ses mě a kolegům takhle věnoval. Jsi výborný trenér, výborný průvodce a doufám, že jako učeň jsem taky nebyl úplně na prd. No mňa si samého prekvapil. Jaké krásne ryby si nachytal. Mne sa ušli len takéto sardínky, ale teda si nám ukázal, že v tebe je veľa feederistu, veľa dobrého človeka a teda veľmi rád som bol s vami a teším sa na ďalšie natáčanie. A my s tebou, jo, moc děkujeme. A ja ďakujem. Sú to také moje tie dlhoročné výsledky vo feedru, či v Stipsovom, či niečo metodovom. Není toho málo? Tu je toho málo, tak už sa domov nemestilo, tak sme to doniesli sem. Počkej, chceš říct, že doma máš ještě větší sbírku? No ešte dvakrát tak.